Sloboda je hodnota, ktorá najlepšie vystihuje spôsob nášho podnikania. Práve preto by som ťa chcel pozvať na moje školenie, kde si môžeš vybrať z našich švédskych stolov. Či už je to vzdelanie, využitie pre seba alebo podnikanie. Ak si sa ešte nerozhodol, tak toto je práve pre teba ten najlepší odrazový mostík. Snívať dokáže každý, no pretaviť sny na ciele je ochotný len málo kto. Práve preto sprav zo svojich snov ciele a dosiahni ich. Moje meno je Vladimír Krč a teším sa na teba.